Takže čauče, jsem na kamarátovom serveri a on mi dal kreativ mod. On si tam postavil nějaký TNT domek, takže mu ho idem odpáliť. Som ale zlomyselný. Chudák, on sa len bezmocne prizerá. A ja som mu zničil dom. On si z tentečka postavil dom a ja som mu ho zničil. Ešte si to aj natočím a dám na YouTube. Som to ale zlomyselný, čo? Zničil som mu dom, som ale škoda radosný, čo?